Hľadáte dovolenku snov, ale neviete, kde ju nájsť? Stiahnite si Holideo, mobilnú aplikáciu, ktorá vám ponúka tisíce dovoleniek na jednom mieste. S Holideo aplikáciou si môžete vyberať z tisícov ponúk od overených a známych cestovných kancelárií, porovnávať ceny aj hodnotenia a vybrať si tú najlepšiu dovolenku. A to všetko z pohodlia vášho smartfónu, kdekoľvek sa práve nachádzate. Rezervácia je rýchla a jednoduchá. Stačí si vybrať dovolenku a zaplatiť kartou. Žiadne zdĺhavé papierovanie, žiadne čakanie a žiadne starosti. Len dovolenka na pár klikov. Holideo je prvá slovenská aplikácia, ktorá vám umožňuje jednoducho nájsť tú správnu dovolenku a tiež zdieľať vaše cestovateľské zážitky. Môžete si prezerať recenzie od iných cestovateľov, pridávať svoje vlastné a inšpirovať sa pre ďalšie dobrodružstvá. Nečakajte, stiahnite si Holideo ešte dnes a objavujte svet spolu s nami. Holideo, dovolenka na pár klikov.